Ale vy to máte ešte ľahké, lebo vy pri najhoršom ten PIN zabudnete, alebo to heslo. Ja ho neviem ani vysloviť. My, čo sme za kávy, to bolo jedna z mojich najhorších vecí, keď tieto služby v tých bankách prešli čisto do online. A ja som, mne prišla domov moja platobná karta, ktorú som si mal telefonicky aktivovať. Podľa mňa, keď tam majú nahratý ten rozhovor, to je dodnes legendárne, lebo to začalo, že dobrý deň, vítajte pri službe. A teraz nám nadiktujte vaše 16-miestne číslo z karty. A ja už pri tom štvrtom som... A zrazu sa ozvalo automat, umelá inteligencia. Vypadávate nám. A kým som sa dostal ku koncu, tak mi začal čítať číslo a zistil som, že ho zle zaznamenal, čiže znovu. A potom som povedal... Až po niektorom pokuse som to dal kamarátovi, že prosím ťa, nemôžeš tam zavolať na miesto mňa. Tak ten tam volal chudák a skončilo to tým, že vraví, počuj, všetko išlo dobre, až kým sa neopýtali, ako sa volá moja mama za slobodná, lebo toto bola tá moja záverečná otázka kontrolná, čiže... Aj to bolo, hej, že ako sa volá... To je otázka pamäti. Môj starý otec, keď sa mu v roku 1913 narodil prvý syn, tak išiel na matriku... A tam sa ho matrikár pýta, tak ako sa bude chlapec volať? Hovorí, no samozrejme, Juraj. Po ňom, Juraj. No tak napísal matrikár Juraj a ďalšia kolónka hovorí, a meno vašej manželky? A starý otec sa zamyslel a po chvíli ten matrikár hovorí, prosím vás, pán Šmálik, hádam len, viete, ako sa volá vaša žena? A starý otec hovorí, ja ju volám Dušinka.